Nedávno vyhlásili súťaž o jesenný pobyt pre štvorčlennú rodinu. Zábavu, animačný program, wellness, aquapark, kino, husacie hody, ale najmä aj zaslúžený oddych si vďaka cestovnej kancelárii Saturn vychutnala rodina Danákovcov z obce Chynorany. Na pobyt sa vybrali autom, ich cesta bola aj vďaka novej rýchlostnej ceste a diaľnice pri Šamoríne ešte o niečo rýchlejšia. Pochádzame z Chynorian. Sme taká väčšia dedinka pri meste Partizánske. Ja by som asi v našej rodinke povedala toľko, že sa veľmi ľúbime, to je dôležité. A ja za tú rodinku veľmi ďakujem, lebo boli naše detičky fakt, že také vymodlené, vytužené. A toto je teraz úplne pre nás taký balzam na dušu, že sme si tu mohli všetci štyria spolu oddychnúť, lebo sme nikdy na seba čas nemali. A tak ja potajomky súťažím dosť často, ale manželka o tom nie, lebo som chcel vždy, aby to bolo prekvapenie. A teraz to vyšlo a sme veľmi naozaj za to vďační. Keď som sa dozvedela, že sme vyhrali, tak som reagovala úplne super, až mi slza vyletela. My sme spolu už teda 20 rokov, čo teda sme sa zoznámili a tento rok sme mali vlastne výročie sobaša 12 rokov. Je to môj manžel, je to otec mojich detí a môj najlepší kamarát. To je, že super. Aha, mami, a si preliesky. Je, ty sú parádne. Pripraviť sa, pozor, štart! Pome. Netrafila si sa. Čas. Rýchlo. Celý víkend máme na starosti detičky, o ktoré sa staráme, strážime ich, pokiaľ rodičia môžu využívať služby tohto hotela, môžu ísť do wellnessu, môžu ísť do kina. Výborne, blobby. No fajn, tak Saťovi ďakujem. Aj teraz nám dve detičky odišli, aby si išli pozrieť rozprávočku a my sa zatiaľ staráme o tie ostatné, hráme sa s nimi, máme na to perfektné možnosti, máme tu rôzne preliesky, aquapark. V období Halloweenu máme pripravený program, samozrejme s touto tematikou, nebudem ešte presne opisovať aký, aby sa každý mal dať čím prekvapiť. Krajina strachu a je strašne dlhý. Tam je taká tabulka na začiatku tobogána, čo si chcete prepnúť. Tak ja som si teraz prepla diskotéku, všetko tam bolo vysvietené, hudba. Kým si naše detičky užívajú animačný program, tak by sme sa rozhodli, že aspoň na malú chvíľočku si prídeme sem oddychnúť a načerpať nové síly do ďalších dní. Super sauny, výrivky, bazény, je to tu super proste. Ja mám operovanú chrbticu a je to tu pre mňa tak, že vie si tá chrbtica na nejaký čas odpočinúť. Nakoľko sa teda naťahujem aj s tou malinkou, aj ju nosím na rukách, takže je to niečo super, že si tu zrelaxujem viac menej svoj celý organizmus. Dnes sme podávali lokšu plnenú husacou pečenkou. A druhý chod bol husacia krémová polievočka. A tretí chod pečená hus, lokša a kapusta. A štvrtý chod slivkové gule s zmrzlinou z prepáleného masla a s pečenou čokoládou. Čo sa týka našeho pobytu, tak pre mňa bolo najlepšie určite, teda pre mňa osobne wellness pobyt. A okrem wellness pobytu som veľmi rada, že si to užívajú aj naše deti. Samozrejme teda na tobogánoch a to je pre mňa asi také naj, že vidím, že oni sa tešia, tak sa tešíme spolu s nimi. Vivien je určite veľmi nadšená, tak ona sa teší hlavne z toho, že sa jej tu niekto teda aj venuje. Veľmi sa teší z tých animátorov, ktorí naozaj teda ju každú chvíľu volajú, bude diskotéka, bude taký program, tak ona sa veľmi z toho teší a samozrejme tie tobogány, na ktoré tak dlho čakala. Najmladšia dcera tu prijala veľmi dobre zmenu prostredia, ale proste funguje sa ako aj doma. Ako to bude, takže bolo to veľmi dobre. Určite áno. Ďakujeme za takúto skúsenosť. Veľmi pekne. Ďakujeme. Ahoj! My kývame